Kandidát Pellegrini, majster bezobsažných myšlienok. Bude kandidovať, nebude? 100% áno. Ide predsa o vášnivého milovníka vysokých ústavných funkcií. Predsedom vlády už bol, hoci politicky nesvojprávnym, podobne ako Heger. Ale bol. Po jesenných voľbách túžil byť opravdíckym, no nevydalo. Tatka Fica neprerástol. A tak sa teraz pokúsi zabojovať o post najvyšší. Peter Pellegrini je mužom fráz. Vo funkcii predsedu vlády často opakoval, ako vyznáva, padni komu padni. V čase, keď vo funkcii špeciálneho prokurátora sedel Dušan Kováčik, prokuror advokát, mafie a na finančnej správe úradovali František Imrece, Ľudovít Makó a Bernard Slobodník. Platilo teda upravené padni komu padni, okrem našim ľuďom. Len silný štát pomôže ľuďom je ďalšou ideou, pomocou ktorej obsadil zo 14,7% v parlamentných voľbách 2023 tretie miesto a mierou vrchovatou pomohol nainštalovať Fica 4. Silný štát, ktorý rozdáva všetkým bez ohľadu na to, či to potrebujú a či je z čoho, ignorujúc problémy z bezbrehého rozhadzovania plynúce v budúcnosti. Po mne potopa, ako to vyjadril šéf, keď do pekla, tak na parádnom bielom koni. Silný štát, ktorý hádže polená pod nohy súkromnému sektoru a zvýhodňuje všetko štátne a nefungujúce. Tí chlapi si tu vlastne budujú socializmus a snívajú o komunizme, veď ako vravia, nebolo všetko také zlé a samotná myšlienka bola dobrá, iba ľudia zlyhali. Jeden bežal 17. novembra položiť veniec komunistovi Dubčekovi, dozajista mysliac na to, v akom socialistickom raji s ľudskou tvárou by sme žili nebyť ruských tankov v auguste 1968. Zabudol, že november predsa nie je august. Druhý nádejný kandidát na prezidenta Peter Pellegrini sa rozrečnil v príhovore v RTVS. Vraj išlo aj o národnú emancipáciu. Fakticky nešlo vôbec. Spomenul znovu iba Dubčeka, hoci ten bol v novembri 1989 v skutočnosti ako piate koleso u voza. Zvráteným vrcholom bola myšlienka o tom, ako si odkaz a oslavu 17. novembra uzurpuje iba jedna časť verejnosti a druhej je odopieraná. Veď kto chce, spomenie si, popremýšľa a oslávi. Kto nie, ten nie. Ale nie preto, že mu to kto si upiera, lež preto, že november 1989 považuje v lepšom prípade za bezvýznamný alebo dokonca za omyl, v horšom za puč. To je tá druhá časť verejnosti alebo aj ich voličské jadro. Peter Pellegrini je síce preferenčne favoritom blížiacich sa prezidentských volieb. Nikdy sa ním však nestane.